V ďalšej lekcii už sa dostávame k trošku zaujímavejšiemu dynamickému jazdeniu. Naučíme sa najskôr, ako správne používať palice, kedy ich používať a na čo nám vlastne sú. A potom už budeme jazdiť paralelné oblúčiky. Najskôr dlhé, potom krátke, ale zatiaľ ešte zosuvné. Ešte nejdeme úplne karvovať, ale aj k tomu sa dostaneme. Poďme. Ideme používať lyžiarske palice. Na to, aby sme s nimi si pomáhali, tak v podstate ich vezieme v základnom držaní, stále pred sebou, pred telom, aby sme ich aj periférne videli, tie ruky. Paličky pozerajú dozadu. Keď chceme používať paličky, tak poďme na to správne. Keď si tu nakreslíme takéto uška, blízko špičiek, tak zhruba do toho miesta by sme mali tie paličky zapichávať. Ukážeme si v prívratnom oblúku, ktorý už viete, kde, kedy, v akom čase tú paličku pichneme do snehu. Poďme píchať paličku pohybom ruky miernym, s tým, že najväčšiu prácu v podstate vykonáva zápestie. Nikdy to není celá ruka, nikdy tú ruku nepúšťame dozadu. Stále zostáva ruka v základnom držaní, len miernym pohybom predlaktia a zápestia dostaneme tú paličku tam, kam chceme. Teraz si ukážeme, ako sa dostaneme na spádnicu bez toho, aby sme museli použiť prívrat. Jednoduchým pohybom dopredu a hore, keď sa naozaj postavíme, pri predošlom oblúku sme prišli na spodnej lyži a keď sa z nej pomaličky dvíhame a postavíme sa obomi nohami na špičky lyží, to znamená v topánkach na prsty a telo máme stále natočené dole kopcom, tak nám tie špičky samé začnú sa natáčať ku spádnici. Znovu opäť ako v prívratnom oblúku v tom najvyššom bode použijeme palicu, zapichneme ju do snehu a už pokračujeme to, čo vieme, čiže tá spodná časť oblúka bude vedená na paralelných lyžiach až do ukončenia. Poďme sa pozrieť, aký je rozdiel medzi dlhým a krátkym oblúkom. V dlhom oblúku sa v podstate stále vezieme nad lyžami, telom ich nasledujeme a v krátkom oblúku tým, že ten čas tej zmeny smeru je oveľa kratší, tak tam je filozofia taká, že nad zafixovaným telom, ktoré stále smeruje po spádnici, nezávisle pracujú nohy z jednej strany na druhú, pod telom, rovnobežne. Pri pohybe nahor zaťažujeme lyže a keď ich následne odľahčujeme, keď ideme nadol, tak vtedy pri odľahčených lyžiach veľmi ľahko zmenia smer. A my si teraz ukážeme, ako jednoducho sa pri zosúvaní po spádnici dostaneme z jednej strany na druhú cez pohyb, prudký pohyb dopredu a hore. Všimnite si, že začína tu dole v týchto klboch, otlačím sa, zdvihnem sa od spodnej lyže, prišlapnem si špičky trošku a odľahčené päty veľmi ľahko prehodíme na druhú stranu. Ideme len zosúvaním po spádnici s tým, že využijeme naozaj veľmi dynamický pohyb nahor. Všimnite si, že telo, ramená stále inklinujú do doliny. Stále sú natočené do doliny, len prudkým pohybom nahor odľahčím lyže a veľmi ľahko zmením smer.